Dobre, tak ešte raz, mami. Čo povieš tomu pánovi, keď príde? Že ti Valent predal tie mince. Výborne! No, kde toľko trčí? Kto? Albert príde. Ale nie. Mami. Veď ten pán, ktorému povieš o tých minciach. No. Aké mince? Toto nie. Veď tie, ktoré mi predal Valent, mami. Vy ste kto? Akože kto? Ja som Dodo. Den se v rúži skryl a z rúže vúni bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Kváctvo, kto je to? Otec, teraz nemám čas. Tak si ho nájdi, tvoja žena rodí. Čože? A veď mala aj zajtra. Dori sa pýta už teraz, tak sa ponáhľaj. Už idem. Mami, Simonka rodí. Takže ty mi chceš povedať, že toto celé tutlalo kvôli Simi, áno? No, vieš, aké mala záchvaty. A otec o tom vedel? Však on mi to povedal. Dúfam, že tu pán Hajdák bude. Dodi, super, poď sem rýchlo. Máme tu pre teba tie zmluvy, musíš ich podpísať. Ja teraz nemôžem. Musím ísť do nemocnice. Simonka rodí! Čože, Simi rodí? To je on. Pán Hajdák, musíte ísť s nami na oddelenie. Ale ja teraz nemôžem, musím ísť do nemocnice. Moja žena rodí! Až po výsluchu, dobre? Poďme. A o čo ide? No, o tie zakopané mince. Dostali sme na vás hlásenie z pamiatkového. Ale... Na oddelení sa všetko dozviete, dobre? Choďte za Simonkou do nemocnice! Dodi, neboj! Pošlem za tebou Gaba! Poď! Vypichote!